Zrazu blato. V suchom počasí, práve suchý rok. No a potom sa to takto zdvíhalo, stále viac a viac tej vody. A ja keď som si to nechal merať ako výškové rozdiely, tak sme prišli na to, že približne tých 60 až 65 cm, že sa nám spodná hladina zdvíhala. Príčiny presakovania vody v záhrade Jozefa Važana mohli byť podľa neho dve. Buď došlo k narušeniu spodných vôd dôsledkom budovania kanalizácie v dubnickej časti Bojnic, alebo prasklo vodovodné či kanalizačné potrubie vedúce popri jeho dome a záhrade. Kontaktoval preto najskôr Stredoslovenskú vodárenskú prevádzkovú spoločnosť. Oni vodári prišli. Len tam som im ukázal, že tam stojí voda. On povedal, že oni s kanalizáciou nemajú im spoločného a tak, že on pošle... aby prišli odmerať, teda, či nemajú presaky. Uh-huh. Nebol tu nikto doteraz. Uh-huh. A to je zhruba 3 týždne, alebo aj možno viac, čo oni tu boli. Pán Važan začal hľadať riešenie aj u dodávateľa stavebných prác budovania kanalizácie, ktorej investorom je Stredoslovenská vodárenská spoločnosť. Konateľ dodávateľskej firmy nám mimo kameru povedal, že začiatkom 1. novembrového týždňa územie, na ktorom sa buduje kanalizácia, stavbári oddrenážovali a vyústili do potoka Dubnička. Voda ale presakovala v záhrade pána Važana ďalej. Tak teda opäť volal Stredoslovenskú vodárenskú prevádzkovú spoločnosť. Dňa 6.11.2015 nám oznámil pán Važan, že má podozrenie na únik vody z kanalizácie a podmačenie jeho pozemku. Vedúci prevádzky vodovodov v Prievidzi únik vody z kanalizácie považoval za málo pravdepodobný, preto dal preveriť v okolí domu vodovodné rozvodné potrubia. Nakoniec sa ukázalo, že nie kanalizácia, ale prasknutý vodovod spôsobil podmáčanie záhrady. Bol zistený skrytý únik vody z potrubia DN100LT, ktoré sa nachádza v ceste 3. triedy. I hneď po vytýčení inžinierských sietí v okolí miesta poruchy bola dňa 10.11.2015 vykonaná rozkopávka cesty a porucha na vodovodnom potrubí bola aj opravená. Únik pitnej vody bol spôsobený prasknutým hrdlom liatinového potrubia. Podľa hovorkyne Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti dôvodom poruchy mohlo byť okrem geologických vplyvov aj miestne zaťaženie cestnej komunikácie dopravou. Prečo vodári nekonali hneď, ako ich o to pán Važan požiadal, sa nám zistiť nepodarilo. A kto zaplatí vodu, ktorá niekoľko týždňov neželane polievala jeho záhradu? Náklady na uniknutú vodu znáša naša spoločnosť. Voda sa po oprave poruchy zo záhrady vytratila. Pán Važan je ale rozhodnutý žiadať náhradu škody. Veď od konca augusta sa snažil riešiť problém, ktorý kompetentní prehliadali.